Čaute, ja som späť. A takže vy sa spýtali, že no prečo nerobíš videa toto. Takže teraz vám všetko o tom videu bude, že prečo ja toto nerobím, prečo toto. Ale naspäť sa vraciam a bude to dobre. Takže páčte do konca. Takže akože prvé, že ja som vôbec nemala čas, lebo ja vôbec nemala čas, lebo my sme chodili vybavať veci proste. A viete, že áno, nepovedala som vám to, takže takto. Boli sme v Košiciach a tam sme vybavovali veci, lebo tam sme museli dať čo robiť. Učím vám, že nepôjdem, že čo a potom toto čo. Ale v Košiciach sme boli 4 dní a tam sme to, vy sa uvedomíte, že my oddychujeme 4 dní sme tam oddychovali, ale nie, 4 dní sme tam robili, zarábali peniaze, že by sme mali peniaze. Viete, že áno, nerobila som 4 dní videa. No naspäť sa to vráti a budem robiť videa. Ale môžete mi aj napísať komentár, že čo mám robiť videa, lebo ja neviem, že čo mám robiť. Ale to video je označené, že prečo som 4 dní nič nerobila. No možno viacej, zas 10 alebo 12. A ešte je to tá škola, takže takto. A možno dneska alebo zajtra vyjde video, myslím, že čo. A takže like, komentár, čau.